Haló, takže máme 24. august 2025. No a ako ste si mohli všimnúť, tak na mojom kanáli pribudlo video aj o našej hudbe, o našej tvorbe, takže tieto videá budú teraz nové a budú pokračovať. Takže budú pokračovať vlastne na tom našom kanáli. Takže budú tam aj príbehy zo života, naše spoločné a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je taká novinka naša. Všetko sa mení a jediná istota v živote je zmena. To je zaručená pravda. A aj keď sa možno máš pocit, že si sa vrátil do bodu A, tak si sa nikdy nevrátil do bodu A, pretože môžeš prísť do bodu A s úplne iným pocitom, s úplne inou skúsenosťou a s úplne iným zážitkom a inou stratégiou. Takže takto je to presne. Takže takto. No a akurát som teraz ešte dopozerala Jackovského, veľmi zaujímavé. A všetko sedí, pretože Jackovský teraz vydal video Poľsko krátko pred zradou. On má teraz také počutia, že Poľsko bude ako keby, no proste ten prezident ich, Nawrocki, vraj údajne niečo podpíše, alebo už aj podpísal. Jackovský tam hovorí o nejakých dohodách, ktoré možno budú súvisieť aj s Trumpom, keďže vlastne Nawrocki sa má stretnúť s Trumpom. A tam sa stane niečo zaujímavé a už dlho má také počutie, že Poľsko bude ako keby pod nadvládou cudzích mocností, bude podelené na rôzne časti v budúcnosti a s Poľskom sú takéto zámery. V jednom videu povedal, že niečo podobné zažije aj Slovensko, aj keď v predchádzajúcich videách ešte povedal, že Slováci ako keby ustoja to svoje národnostné, tie svoje národné hodnoty, ale v druhom videu vlastne hneď to doplnil, že chystá sa niečo také aj na Slovensku. Takže áno, chystajú sa tieto zmeny, ale nechcela som veľmi hovoriť o týchto témach. Túto tému som vytiahla len pretože Nawrocki je prasa v čínskej astrológii, áno. A teraz už som to hovorila, ale poviem to znovu. Prasa bolo zvolené vo svojom opozičnom roku, v roku hada. Bolo zvolené v energii, ktorá je nepodporná, ktorá je opozičná, tvorí presnú opozíciu. Keď v astrológii máme vlastne presne tie opozície, tak cítime pnutie, napätie, tlaky a takto. Takže áno, je to naozaj presné a ja si myslím, že je to skutočne tak, pretože keď zoberieme do úvahy, že zelený muž, náčelník vlastne krajiny, vlastne tiež bol takto zvolený vo svojom opozičnom roku a pozrite sa, čo sa stalo s tou krajinou. Tak vieme sa z toho veľa naučiť a mnohí títo čínski astrologovia hovoria takú vec presne, že ak, dajme tomu, niekto je povýšený vo svojom opozičnom roku, tak možno to bude nejaká pásca, no? Alebo možno proste to nebude to správne pre ňo, alebo možno mu to prinesie nejaké peklo. Je to proste opozičný rok, ktorý ukazuje nejaké výzvy a nejaké lekcie, ale keď má niekto opozičný rok, tak nemal by príliš vystrkovať rožky, nemal by mať veľké ego a mal by sa držať v úzadí a skôr pozorovať veci a nerobiť zásadné zmeny a rozhodnutia
vlastne v tom opozičnom roku. Takže mne to je veľmi jasné, že to, čo vlastne Jackovský tam načítava, tak to sa dá podložiť aj čínskou astrológiou. A vedickú astrológiu som neskúmala, pretože nemáme presný čas tohto pána. Bola by to len hypotéza. Ale vidíte, ako to pracuje. Prosto, áno, je to tak. No, takže áno, tá čínska astrológia sa dá použiť aj na takéto veci, keď napríklad spozná niekto niekoho nového práve v tej opozícii, tak tiež možno to nemusí byť nejaká najšťastnejšia udalosť, ale je potrebné povedať, že aj to je nejaká výzva, aj to je nejaká lekcia, ktorú vlastne ten človek v tom danom období prináša. Takže takéto zaujímavé veci tam hovorí o nejakých dohodách a ešte tam vlastne potom hovorí, že Trump je v nebezpečí a že prosto nejaké sily tam pracujú, ktoré nechcú celkom, aby on bol takto na tom podmaze a chystá sa nejaké jeho zosmiešnenie. No. Takže Jackovský hovorí, že vidím tam situáciu, kedy on odíde z tej krajiny a keď odíde, tak už sa nevráti ako keby do tej Ameriky a bude hovoriť, že Amerika ma zradila, vlastný národ ma zradil. Niečo sa chystá vraj takéto. Takže áno, určite by sme sa mohli pozrieť aj do astrológie, určite áno. A určite by sme to tam niekde našli. A ono je to tak, že najlepšie je tie náuky spájať, pretože keď pospájate rôzne polička tých náuk, tak vy dostanete celkom presný obraz, akurát tá terminológia bude iná. Avšak aj tu sa vlastne Matrix s nami pohráva, pretože máme veľmi komerčnú astrológiu, proste takú, ktorú nájdete aj bežne v mainstreame, áno. To sú také tie horoskopy pre barana, pre býka, proste nemáte tam napísané, že je to iba slnko a mesiac môžete mať v nejakom inom súhvezdí. Áno, je to veľmi zjednodušené. Aj čínska astrológia vie byť taká pop astrológia, zjednodušená. No ale nakoniec aj v západnej astrológii je kuleha, pretože aj tam sú zjednodušené nejaké triky a nejaké formáty. Ja keď som si dávala robiť prvú astrológiu, tak dotyčná veľmi išla na to schematicky, čo máte v prvom dome, druhom, treťom. Prešla všetky domy a ja som v tom čase už tak trošku vedela, o čom sú tie domy, o čom to je. A v princípe ani sa nezamerala vlastne na tú moju otázku a na ten môj konkrétny problém, ale išla na to takto veľmi racionálne. To je vlastne problém toho, že tá náuka má svoje hĺbky, takisto západná astrológia má svoje hĺbky, no a vedická astrológia má to už svoje hĺbky. A my keď to chceme veľmi zjednodušiť, tak samozrejme dostaneme veľmi povrchný obraz. Ale takýto obraz presne ľudia chcú dostať v dnešnej dobe, pretože ich nezaujíma ani ich kód, ani ich misia, ani čo majú otesať. Nechcú zažívať zmeny, nechcú rásť mnohí a mnohí hľadajú skrátky. Takže hľadajú len čisto odpoveď na svoju otázku, ale nakoniec aj tak zistia, že časť tej otázky spočíva v tom, aké majú ľudia nastavenia, pretože niektorým ľuďom môžu fungovať nejaké stratégie, ktoré, dajme tomu, niekomu inému zafungujú a on to zopakuje a
nejakým spôsobom to funguje. Ale sú ľudia, ktorým nefungujú absolútne žiadne takéto stratégie. Je to pretože oni majú úplne iný kód, úplne inú cestu a musia vyvíjať tie svoje špecifické stratégie, ktoré budú možno revolučné, inovačné. A samozrejme s tým ide odvaha robiť nové veci, skúšať nové veci. No a s tým ide strašne veľa vecí, pretože s tým ide aj seba poznanie, áno. Čiže toto je taká rozsiahla téma a aj tu sú vlastne pásce, pretože áno, vlastne to som už hovorila, že tá vedická astrológia je ešte hlbšia, ide viac do hĺbky a hlavne vychádza z tých skutočných súradníc, ktoré sú na oblohe. Takže sú tam posuny, áno, sú tam posuny vo vedickej astrológii, začína Panna až 17. septembra. Takže aj v tých náukách vie byť to také metúce, ale ja už dlhodobo sledujem túto vedickú astrológiu a v podstate všetky tie predikcie, ktoré vlastne boli aj predpovedané, tak sa naplnili, či to boli povodne, proste problém s vodou, rôzne nehody a proste tak. Samozrejme, každý žije v nejakom inom matrixe a možno niekto, kto je zatvorený doma a absolútne nikde sa nepohybuje, tak si hovorí, však nič sa nestalo, však nič sa nedieje, však nič nevychádza. No lebo keď sa pozeráme iba na ten náš veľmi maličký obraz, tak áno, je to tak a môže sa to tak zdať, ale koniec koncov, keď sa pozriete na ten väčší obraz a začnete sledovať videá aj nejakých iných ľudí, ktorí proste žijú niekde na druhom konci sveta, hovoria tie svoje skúsenosti a dávajú to tam, tak zistíte, že vlastne všetko z toho predikovaného sa naozaj udialo. Takže takto. Takže ja som si to takto vyhodnotila a vyhodnotila som si aj to, čo pre mňa má, čo pre mňa pracuje, čo pre mňa nepracuje. A samozrejme je dobre to spájať. Takže je dobre si aj zistiť, v akom roku sme narodení, v akom zvierati. No pretože teraz je rok hada, dreveného hada. A teraz vlastne majú opozíciu prasiatka. Takže áno, poľský prezident Nawrocki je tiež prasa. Zvolený vo svojej opozícii presne v nepodpornej energii. Bude to nepodporná energia pre Poľsko, rovnako ako zelený mužiček je nepodporná energia pre Ukrajinu. Je to jednoducho muž, ktorý bol zvolený vo svojej opozícii. Nepracuje to preňho, jednoducho nebude ho to podporovať a ak ho to nebude podporovať, tak to nebude podporovať ani tú krajinu. Takže áno, ja som presvedčená o tom, že Jackovský to dobre vidí a už dlho to takto predikuje. Ide o nejaké špeciálne dohody. Nakoniec možno do tohto bude celé zapojené aj Slovensko. Boh vie, aké plány sa tam melú. To sa všetko dozvieme v krátkom čase určite. No a tým pádom vlastne je dobre vedieť, aké sme zviera, pretože tie roky sa striedajú stále a nemali by sme premeškať hlavne ten svoj rok. Ano, takže pre prasiatka to bude rok 2031, ktorý bude pre nich podporný, lebo to bude rok prasaťa. Takže budúci rok sme v ohnivom koňovi a všetky krysy budú mať svoju opozíciu, ktorú možno, že už cítia teraz, pretože ja som si všimla, že veľa ľudí, ktorí sú v tomto znamení, v tomto roku narodených, tak už teraz majú taký pocit, že niečo sa im mení prudko v živote a nie celkom sú s tým stotožnení.
niečo možno nezačína ísť podľa ich predstav. Je to preto, že pomaličky sa načítava tá opozícia, ale ono vlastne až začiatkom februára sa načíta ten nový rok krysy. Čínska astrológia to má takto, ten nový rok začína niekedy koncom januára a podľa lunárneho cyklu začiatkom februára. Takže vtedy sa to prehúpne do ohnivého koňa a tie krysy vlastne budú zažívať svoju opozíciu. Potom, čiže ohnivý kôň, tiger, pes. Áno? Bude to priaznivá energia pre tigrov a pre psov, pretože kôň je v trigóne s psom a tigrom. Áno? Potom bude nasledovať rok kozí, takže to bude rok 2027 a opozíciou kozí je bývol. Áno? Takže vlastne všetci bývoli budú mať nepodpornú energiu, v ktorej budú mať nejaké výzvy a budú musieť trošku poodstúpiť a pozorovať, čo sa im deje, čo sa po nich chce, čo sa po nich vyžaduje a neísť do toho hlavou proti múru, ako sa hovorí. Koza je v ohrádke s prasiatkom a zajacom v trigóne, takže to bude rok 2027, bude rok kozy, ktorá bude v trigóne vlastne s týmito zvieratami. Takže vlastne prasiatka sa dočkajú už v roku 2027. Dá sa povedať dobrého podporného roku, pretože tá koza vlastne ich bude podporovať. No a potom príde opica, ktorá prinesie veľa tienistých stratégií. Som veľmi zvedavá, pretože Slovensko a rovnako aj Čechy sú narodené v znamení opice. A tam sa môžu udiať nejaké zmeny na tejto línii. Možno aj priaznivé zmeny pre nás. Uvidíme, ako to bude pracovať v tej našej pečiatke. Opica je v opozícii s tigrom, takže pre tigrov to bude ťažký rok. To bude už rok 2028. Teraz je 2025, 2026 bude... už mi to nemyslí. Bude kôň, 2027 koza, 2028 príde opica. Takže pre tigrov to bude výzva. A potom vlastne prídu kohuty 2029. Kohút má opozíciu zajaca. Takže pre zajaca to nebude podporná energia v roku 2029. No a za to pre bývolov a hadov to bude celkom dobrý rok 2029. No a potom príde pes. Rok 2030. Takže všetci dráci budú zažívať opozíciu. V politike máme veľa drakov. Je to tak. Tam sa tiež bude veľa meniť. Na tejto línii určite v roku 2030 to bude zaujímavé, pretože keď bola koronavírusová, tak ten súčet tých rokov dával 5. A v roku 2030 bude opäť 5 ako číslo. Takže tam nás to zavedie opäť do nejakého pokusu o nejakú kontrolu alebo niečo také, odhadujem. Takže samozrejme môžeme sa pozrieť na tie jednotlivé roky aj z pohľadu tarotu. To určite áno. Z pohľadu numerológie a v podstate dostaneme ten istý výsledok len z iného spektra a bude to ako keby obsahovať inú terminológiu, ale bude to pracovať pomerne na rovnakej úrovni. Takže ešte máme genové kľúče, ktoré sú založené na ITingu a tam si vieme pozrieť, aké je obdobie
aký genový kľúč je. Každé 3 dni sa to nejak mení. A to je vlastne tiež jeden z nástrojov. Takže tých nástrojov je strašne veľa. A ja mám taký pocit, že ľudia stále spia na vavrínoch a stále nejak proste nechápu, že vlastne áno, tak to je usporiadaný Matrix. Je to naozaj tak, keď sa narodíme, tak nám pridelia rodné číslo. Takže to je ako náš kód, naša pečiatka. A máme nejaký dátum narodenia, takže máme nejakú pečiatku, čo sa týka hviezd, čo sa týka oblohy. A teraz vlastne je to problém, pretože systém niekoho môže tlačiť niekde, kde tá pečiatka jeho sa nevyskytuje, v čom vôbec nie je dobrý. A to je skutočne ťažké pre niekoho, kto je pripravený zažiť nejakú inováciu a revolúciu a má v sebe túto pečiatku a zisťuje, že nikde nezapadá, nikde ako keby nie je celkom vítaný. Je to preto, lebo má svojskú cestu. Takže je veľmi potrebné vedieť ten svoj kód a tú svoju pečiatku, aby sme vlastne nežili príbeh niekoho iného a nenasledovali cudzie vzory. Pretože my sa nemôžeme stať ako keby iným zvieraťom. To ako keby pes sa snažil stať mačkou alebo žirafa ovcou a ovca drakom. Proste nie je to možné. Možno by sa mohlo stať, že nejakého orla by niekto presvedčil, že nejaká matka by dala proste k husiam vajíčko orla a potom by sa narodil ten orol a bol by vychovávaný ako hus a potom by sa videl v odraze vodnej hladiny, že on nie je ako hus, má čierne pierka, je iný, tak by proste zistil, že asi to takto není a asi by nasledoval orlov. Kto vie, ako by to pracovalo v takejto ríši a podľa mňa ten vták by sa príliš rýchlo spamätal, že je na nesprávnom mieste skrátka. Kdežto človek sa nechá opantať tým systémom a tým všetkým okolím, tým všetkým, čo je naprogramovaný. No a potom vlastne ľudia v jednom momente zistia, že žijú úplne cudzie príbehy a áno, proste je to tak, že je tam nejaká pečiatka, áno, drak sa nikdy nestane krysou a krysa nikdy drakom. Proste drak bude mať nejaké kvality a môže to byť najlepší drak z neho, ale nikdy to nebude krysa. A krysa nikdy nebude drakom, môže byť iba najlepšou krysou. Samozrejme, obidva znamenia obidva zvieratá majú svoje tienisté stránky. Drak vie príliš byť dominantný a neústupčivý a krysa zase vie byť v tieni veľmi strategická a manipulatívna. Takže každé vlastne to zviera má aj svoje veľmi pekné kvality a potom aj tie tieňové. Takže musíme si vlastne uvedomiť tie tieňové kvality, ale stavať na tom, že sme takéto zviera a dostali sme takúto pečiatku a vychádzať vlastne z toho. Nenasledovať cudzie vzory. Takže tak, dneska som len chcela toto vlastne vám povedať, že v Poľsku sa chystá niečo takéto. A vlastne, keď sa pozriem na tú astrológiu, tak mne to je jasné, že je to nepodporná energia pre to Poľsko a prosto, áno, Poliaci zažijú zmeny. Zažijú zmeny a Jackovský tam stále vidí toho Trumpa v nebezpečí a teraz vlastne hovoril, že bude tendencia na ňo niečo vyťahnuť a ho nejako zosmiešniť a keď
sa niekde vyberie a keď odíde, tak už sa nevráti. Že to bude zvláštne, také nejaké zvláštna kadencia, zvláštna etapa. Tak počkáme si na to všetko a potom to budeme hodnotiť, možno aj z pohľadu astrológie. A je to naozaj tak, že je to Matrix, ktorý je nejako usporiadaný. Ja proste Jackovského sledujem už roky a jemu to naozaj vychádza, niekedy musí prejsť nejaký čas, pretože on to z niekaďaľ berie z nejakej knižnice a musí prejsť nejaký čas. A potom vlastne ľudia mu to aj napíšu, že aha, tak toto ste mysleli. Si zoberte, že Jackovský hovoril aj o Kačinskom, že Kačinského nevidí ako prezidenta, vidí ho niekde v lóži v Sejme. No a nakoniec Kačinský vlastne odišiel tým lietadlom aj s manželkou, to lietadlo spadlo a prosto, áno, ocitol sa v lóži v Sejme. Proste bola to taká metafora, ktorá sa zdala byť teda metafora, ale nakoniec to bola čistá pravda. A on to takto dostáva. Ja som presvedčená, že aj my sa vieme naladiť na takúto nejakú knižnicu, len musíme vlastne otvoriť to centrum. No? To je to, čo som hovorila, tá Toftová zakázaná technika. Ono sa to môže zdať jednoduché, že sústredíš sa na toto miesto, ale to chce naozaj sústredenú prácu a vtedy to začne fungovať. No. Takže niekto to má viac otvorené, niekto to má menej otvorené, niekto to má úplne zavreté, ale dôležité je pracovať s tým dýchom, posielať si tu svetlo. A vlastne to, čo som nedokončila v tom predchádzajúcom videu je, že aj keď nám je blbo, tak pracovať vlastne s týmto miestom a snažiť sa nejak viac napojiť na ten vnútorný zrak, pretože to riešenie nikdy nedostaneme z rozumového spektra, z racionálneho spektra, ale to riešenie sa zjaví väčšinou v takom prázdne, áno. To telo musí byť uvoľnené, musíme byť v pohode a vtedy dostaneme tú myšlienku, nejaká idea proste príde. Ja som minule dosť veľa mantrovala aj na plavárni počas plávania a musím povedať, že keď som vyšla z plavárne, tak sa mi zase zdalo, že môj zrak sa prudko zlepšil. A je to zaujímavé, že na chvíľku mi to niekedy tak ťukne a potom ale keď sa začnem pýtať prečo, ako a začnem to tak nejak analyzovať, tak vlastne v momente ako keby sa vrátim naspäť, áno. Čiže ono sa tieto veci dejú, ale oni prichádzajú z nenazdajky. Áno, na začiatku je nejaký tréning, všetko proste, každému niečo iné funguje, ale proste musí tam byť nejaká pravidelnosť v tom cvičení, aby sa tie svaly uvoľnili. Ale niekedy ma to prekvapuje a potom som si to tak zhodnotila, že je to pretože to, že vlastne sa to tak nárazovo zlepší niekedy, zapričinuje aj uvoľnená myseľ, ale zároveň aj uvoľnené telo. A to je proste stav, ktorý tam je a ktorý ale neprichádza silou, ale ktorý prichádza s uvoľnením. A takto je to presne aj v našich životoch, že to zlepšenie najskôr musí tomu predchádzať to, že uvoľníme telo, ale uvoľníme aj myšlienky. Pretože keď tam držíme niekoho ako rukojemníkov a stále na to myslíme, tak to nie je nič moc. A ja budem ešte robiť video o nástrahách odpustenia a o tom, ako to rôzne pracuje a ako si to zle vysvetľujeme.
pretože som videla nielen jedno, ale pár zaujímavých videí na túto tému. Tie videá mi potvrdili vlastne len to, že si to myslím správne a už roky to pozorujem, že treba to nejako inak poňať. Takže takto. Takže urobíme si potom video aj na túto tému. Proste buďte uvoľnení, pracujte so sebou, pracujte s myšlienkami. A tú techniku je naozaj dobré robiť proste každé ráno, každý večer, tých 7-10 nádychov, proste si to otvárať a nenaliehať na seba, pretože čo chvíľa budeme v období panny a panny naliehajú na seba, panny sú veľmi kritické, chcú mať všetko perfekcionistické, majú radi analýzu a prácu s detailom, avšak niekedy sa stratia v tom detaile a ako keby sa sami seba unavia tou analýzou a potom vlastne im uchádza ten celok. Takže vlastne ja by som to takto zhrnula do jednej vety. Modli sa a pracuj. Naozaj, ja tu mám teraz na stole aj vedické texty a proste s ktorými pracujem každý večer. A takisto vlastne sa vzdelávam v tej kabale, ktorú taktiež používam ráno, večer. A áno, cítim nejaké zmeny, proste nepochybne áno, pretože je to práca s vedomým zámerom, práca s vizualizáciami aj. A to vás vlastne, to z vás robí takého odolnejšieho človeka. Dajme tomu, že aj proste vybehnete niekde medzi toxických ľudí a vás to prefacká, ale potom to viete ako keby opraviť. Takže to je to, čo ja teraz vlastne sa snažím naberať a zistujem, že áno, my to vieme mať pod kontrolou, ak to vie byť vedomá práca a ak nie sme takí, že emócie s nami máchajú hore-dole, ak vieme to trošku navnímať inak, samozrejme dobre je aj púšťať tie emócie, to niektorí ľudia zase sa tvária, že všetko je v živote v poriadku a mohli by sa vyplakať, mohli by radšej pohádzať nejaké taniere doma, aby si to uvoľnili, aby seba uvoľnili, aby tú myseľ uvoľnili. Takže to je druhá kategória ľudí, to je druhý extrém, ktorí všetko držia, kontrolujú. Tým vlastne vytvárajú bloky, takže uvedomujem si to naozaj, že tá práca so zámerom je 99%. Je to pravda. Akurát tu je ďalšia kuleha, že ten osobný rozvoj ponúka taký zase závan hmly a každý točí o tom istom. Ale je tam jedna vec, ktorá mňa osobne prekvapila vlastne aj v tej kabale, že tam je to ešte trošku inak, pretože sa tam vyslovujú tie písmená, ktoré sa načítajú vlastne správa doľava. Tie písmená hebrejské vstupujú ako keby do vedomia a prosto robia sa tam konkrétne techniky, ale určite to nie je tak, ako to prezentujú niektorí ľudia, že si predstavuješ milióny a drahé autá. Toto je veľmi skreslený osobný rozvoj. Už som o tom hovorila v predchádzajúcom videu a viem, že mnohým ľuďom sa to asi nebude páčiť, ale myslím si, že je aj v alternatíve nejaká komercia, ktorá je tak ako keby ako na tej tácke a potom je tá skrytá naozajstná alternatíva a ten naozajstný osobný rozvoj sú to ľudia, ktorí až tak nepotrebujú kričať a veľmi veľa vedia. Takže mne sa to teraz tak všetko začalo teraz otvárať a začala som to úplne inak ponímať. A zatiaľ sa to snažím
naberať nejakým spôsobom testujem, čo funguje a čo nefunguje, ale áno, v tom osobnom rozvoji je veľmi veľa hmly. V každom prípade je to dobré vlastne aspoň ráno večer mať takúto nejakú rutínu krátku, aby sme sa stávali silnejšími a aby sme mali aj silnú vôľu a samozrejme uvoľňovať aj to telo. Tu sa už každý musí zamyslieť, čo to pre ňoho znamená a čo je mu dobre. Pretože túto má každý iné a niekedy sa partneri nútia do tých vecí, tak ako to robí ten druhý, áno, aby boli spolu. To sa často mi ukazuje na konzultáciách, keď niekto príde a povie, no ale ja nemôžem ísť tam, lebo môj partner to a on radšej chodí tam. Dovoľte si sami pre seba to, čo potrebujete a uvidíte, že váš život sa zmení. Pretože aj tí partneri, áno, majú nejakú spoločnú dráhu, ale potom majú aj nejakú osobnú cestu, kde potrebujú rásť a vyvíjať sa. A tá predstava niektorých žien, že musia tie páry všetko robiť spolu a chodiť všade spolu, to je veľmi naivné. Veľmi naivné, pretože práve že partneri, ktorí si dopriavajú tú slobodu a individualitu, tak takým práve to vydrží. A ľudia, ktorí neuveriteľne tlačia na seba, že musíš to robiť tak ako ja, tak proste to nie je cesta. Každý má aj nejakú osobnú cestu, má svoju osobnú cestu, naozaj nie, že aj, ale má svoju osobnú cestu a má svoju pečiatku. A sem tam môžeme urobiť kompromis, ale nebojme sa aj robiť niektoré veci sami a dopriať si pre seba to, čo potrebujeme. To mnoho žien vlastne nevie a to je veľká chyba. Sú ženy, ktoré majú problém niekde ísť sami. Toto je ťažko pochopiteľné pre mňa, ale každý má nejakú inú pečiatku, takže nie, proste nedá sa všetko spolu. Aj toto je nejaký koncept zvláštny, ktorý je na tom podmaze, ktorý vlastne drží v zajati tých ľudí. Už som o tom hovorila. A som presvedčená o tom, že aj niektoré tie narodeniny a meniny, toto je tiež nejaké väzenie, ktoré uväznilo ľudí do nejakého programu, aby si kupovali darčeky a potom nespĺňa to očakávanie, jeden na druhého zabudne, vznikajú neshody a to sú proste hovadiny. To sú hovadiny. Takže treba niekedy vystúpiť ako keby aj spoza tohto sveta a nejak ísť do hĺbky a nejak inak chápať ten život. Ale samozrejme veľa ľudí tomuto nechce ani porozumieť, pretože proste ľudia niektorí majú radi tieto stereotypy a dokonca si ich bránia zubami, nechtami a vlastne aj to udržuje ľudí v takej slučke. Teraz musíš ísť tam, teraz musíš gratulovať tomu. Ale toto nie sú skutočné vzťahy, pretože skutočné vzťahy sú niekde inde a musia mať hĺbku a to nie je to len, keď niekto pošle niekomu SMS-ku. Skutočný vzťah je o niečom inom a častokrát len ľudia chcú byť slušní. O tej slušnosti som už tiež hovorila v predchádzajúcom videu jednom mojom. Takže keď ste slušní, tak niekedy proste chcete všetko naplniť, ale zabudnete možno na seba a možno niekto úplne poprie aj svoju cestu a stále sa pozerá len, aby bol slušný, aby naplnil to, hento, tamto. A potom idú roky, prejdú a zistí, že nie je takto spokojný.
možno prídu aj zdravotné problémy, pretože to s tým ide ruka v ruke. No a takto si tu žijeme. Ale keď povieme na rovinu veci, tak si častokrát aj ušetríme čas. A toto je taký ako slovenský fenomén, že veľa ľudí sa s nimi stretnete a oni sú úplne takí mäkkí a proste hovoria, áno, pôjdem s vami do toho projektu, všetko bude OK. No ale potom prejde nejaký čas a ten človek absolútne sa odmlčí. Takže vlastne to, že ľudia nevedia ani napísať, že nie, toto nie je pre mňa, toto sa mne nehodí, tak to tiež o nich veľa prezrádza. Každopádne áno. No a áno, je to taký slovenský fenomén. Žiaľ, musím povedať áno. Všetci chcú byť hneď kamaráti na prvé stretnutie, ale nakoniec sa ukáže, že v podstate ani nie sú schopní potom sa spätne ozvať. Takže je to také, pre mňa je to také humorné, pretože už to poznám. A je to taká nečistá hra, ale tak každý už musí vedieť, každý má svoju cestu a ja som kľudná, pretože vesmír vlastne stále vyvažuje. V mojom živote to vždycky tak bolo a niekedy sa zdalo, že musí prejsť, že sa nič nedeje, ale musí prejsť strašne veľa času niekedy, aby sa to vyvážilo. Niekedy sa to vyváži veľmi rýchlo a niekedy sa to vyváži trošku neskôr. Ale v každom prípade sa to nejako vyváži, takže niektorí ľudia sú nekľudní, aj voči politike sú nekľudní, lebo majú taký pocit, že to treba niečo s tým robiť. Ale ja som kľudná, pretože ja si myslím, že všetko sa vyváži a tak, jak príroda si to vyváži, tak si to proste vyvážia aj tie síly. Raz je tu ten, potom je tu onen a teraz sú tu také tendencie, ako sú, ľudia blúznia, proste niektorí chcú byť psami. To som také video videla dneska ráno. Ako taký mladý chalan hovorí, že chce byť psom a má masku psa. Normálne rozhovor taký natočený ako vážne. Takže myslím si, že to ľudstvo sa dostalo niekde na pokraj a je tu veľká kríza spirituality, veľká kríza duše, veľká kríza autenticity, ktorá vlastne všetko je prehltené umelou inteligenciou už. No a v dôsledku toho vlastne ľudia blúznia a už považujú aj sexuálne úchylky za seba poznanie, áno, ako to on nazval, že potreboval sa seba poznať, aby zistil, že potrebuje byť psom. Toto normálne beží, toto ako je dobre si to pozrieť, je to dobre vidieť, pretože toto sa deje, toto beží. Ja si myslím ale, že aj toto ľudí prestane baviť a presítia sa aj umelou inteligenciou, aj tým všetkým, aj tými sexuálnymi úchylkami. Nakoniec to bude tak, že ľudia budú volať po ľudskosti, po autenticite a už nebudú chcieť túto faloš a toto všetko zvrátené. Ale musí prejsť nejaký čas, takže ako áno, ja som kľudná, ja pozorujem. Niekedy sa nestačím diviť, ale pozorujem. No a áno, tak je to proste kríza duše. Aj tie videá niektoré nahraté umelou inteligenciou sú veľmi výstižné, sú tam pekné hlasy, ale vidíte tam na pozadí, že tam idú nahraté tie obrázky, ktoré sú také nejasné. Je to proste software, ktorý to produkuje. A ja neviem, mňa osobne by to nebavilo, keby som niekde len ťukla text, by som to prekopírovala, by som to dala do toho softvéru, že dobre, teraz mi to nahraj takým hlasom, tam si to môžete vybrať ten hlas. A vlastne
už by som to ani neprečítala, ani by to cezo mňa neprešlo, len by som to tam dala. Malo by to síce možno miliónové zhliadnutia, ako niektoré tie videá, ale v princípe by ma to vôbec nebavilo. A prestala by som to robiť, pretože ja tie knihy vlastne tým, že ich čítam, oni prechádzajú cez mňa, prechádzajú cez moje vedomie a niečo vo mne menia. Kdežto ľudia, ktorí to takto robia, tou umelou inteligenciou, tak oni to len ťuknú, prekopírujú, dajú tam ten hlas a čau, báro, proste. Tak toto je. Je to veľmi jednoduchá práca. Ľudia ani nespoznávajú, že to je umelá inteligencia. Je tam takýchto videí, je tam strašne veľa. Všelijaké múdrosti. Áno, niektoré sú naozaj dobré, veď áno, určite áno, ale prečo tí autori nevychádzajú zo seba, z tej svojej ľudskosti, prečo tam nedajú ten svoj hlas? Možno áno, by to nebol mikrofonický hlas, ale bol by to človek, ktorý by to čítal. Takže nepochybujem o tom, že sa to prehustí, sa to preklopí a potom ľudia dôjdu k takému záveru, že aha, však toto ale vlastne vôbec nechceme, toto už nie je zaujímavé. Takže áno, ono sa to vyrovná, všetko sa to vyrovná, dočkaj času ako kus klasu, hus klasu. No a zase veľa hovorím, 46 minút, takže lúčim sa s vami. Kto by chcel takýto skombinované videjko o astrológii, možno aj vašej vedúcej nakšatre, pod ktorou ste zrodení a s takýmito zaujímavosťami, tak určite ma kontaktujte. No a pozrite sa aj na náš kanál Žabie Pierko, tam vlastne budeme pridávať postupne videá, ktoré budú teraz nové. A ideme ďalej, karavana ide ďalej a takto je to. Takže pozdravujem vás, majte sa krásne, bye bye.